Ako sa stať drsný autičkár? Krok číslo 1. Kúp si auto za 1 liter. Krok číslo 2. Kúp si čo najväčší spoiler, ktorý sa k autu nehodí. Krok číslo 3. Koncovka výfuku. Absolútny základ, ktorý z tvojho auta urobí raketu. Platí pravidlo, čím hlasnejšie, tým lepšie. Krok číslo 4. Nálepky. Áno, nálepky. A čo najviac, pretože všetci vieme, že jedna nálepka sa rovná 5 koní naviac. Krok číslo 5. Sračkový subwoofer, pretože tvoju napičú hudbu musíš hlasno počuť nielen ty, ale aj všetci okolo. Krok číslo 6. Neóny, pretože určite chceš byť najväčší frajer u vás na dedine. Gratulujeme, teraz si oficiálne bezkonkurenčný kokot. Nebuď kokot, buď inteligentný génius.